A to piču vidno je táto ruča. To nič. Oho! To nie je motorka. Ja tu nejdem letieť, čo si kokos. Ma vezmi jasne. Ja ma vezme, ale krúti s volantom jak chuj. No, hej. Šlapaj na tú brzdu, aj tak nebrzdí. Hej. Kokos! Chyba kolo neho. No a tu sa na piču stredu kameru. Boha, skoro to vyjebnú. Ja sa obzerám za ním a dobre, že som tu nejebnú. Kto zna, kde aj šľuz ide? Všetko nám ide. Uprý brzd. Ale on bude zase nasratý, on nás bude chcieť brať. Boha, kokos! Błato! Ale tak som zobral ten bok. Jak už sme v noci. Hej, tá leď a on pri brzdi a ty jeb do noho. A to čo sa bojíš? Čo? To čo sa bojíš? Boha, ale ma znalo. Piču víno, na kokosu stierače. On je ďaleko, to nevidno. Na kokos, nejdem mi brzdy a jebaj sa tu. Da už ty machrovať do videa. A vjeb mi skalu do šiby do piči. O mne do hlavy. Boh te našval blízko, keď budeš. Tu sa mi dáš previesť. Fajči, Daňo. Treba. Ale kde ideme? Teraz pôjdeme tam po tej ceste. Postoj. Hýbaj. Ale klubom, hej? Namíro. Zastať.